Poky tak prijal si Barcelonu, to sa nesplnilo, španielský tým tam je, Betis, ale doma. Ako to celé hodnotíš, teda tých 8 superov, čo sme dostali? Tak je to Liga majstrov, ten žreb bol zaujímavý, ešte sme tam nedostali tí super, možno čo som si želal, ale aspoň možno papierovo sú tam nejakí slabší superi, s ktorými určite budeme môcť uhrať nejaké body. Pôjdeme od zápasu k zápasu a pobijeme sa o výsledok. Pôjdeme aj do Paríža. Je podľa teba Paríž momentálne najlepší tým, keďže vieme, že dvakrát vyhral Ligu majstrov po sebe? Určite áno, aspoň sa môžeme zmerať sa s tými najlepšími na svete momentálne posledné 2 roky a bude to určite zaujímavá konfrontácia s nimi, super fanúškovia, atmosféra, takže bude to skvelý zážitok. A čo očakávaš tak celkovo od tej skupiny? Samozrejme 2 roky dozadu si to ešte nebol, keď sme hrali Ligu majstrov, vtedy sa nám nepodarilo získať bod. Určite, ako si hovoril, že možno nejakú šancu tam vidíš na nejaké tie body, že to by bol určite veľký úspech, keby Slovan zabodoval v Lige majstrov prvýkrát. Myslím si, že hej, že toto bude ten náš cieľ, aby sme získali nejaké tie body a aby sme hlavne sa porovnávali s tými najlepšími. Je to súťaž Ligy majstrov a keď ukážeme tam, že vieme uhrať s nimi body, tak myslím si, že potom už môžeme povedať, že Slovan je na nejakej úrovni. Na ktorý zápas sa ty osobne najviac tešíš? Na všetky, je to Liga majstrov, ešte ten Paríž vonku bude zaujímavý z pohľadu možno nejakého zážitku, ale myslím si, že všetky zápasy doma s našimi fanúšikmi budú excelentné a čo tam ešte máme vonku? Rím napríklad? Rím vonku, jasne. Obrovský štadión, keď bude vypredané, tak to bude nádherné.